V decembri 2023 sa v slovenských kinách stalo niečo, no prinajmenšom zvláštne. Niečo, čo nám odhalilo fascinujúcu pravdu o tom, ako dnes vlastne fungujú médiá, kto naozaj rozhoduje o úspechu a akú neuveriteľnú silu má online komunita. Jadrom toho všetkého je film Perinbaba Dva svety. Kritici ho, povedzme si na rovinu, úplne zotreli. Označili ho za chaos, zmätok a niektorí dokonca písali, že deti, teda tí, pre ktorých bol film určený, odchádzali priamo z premietania. Lenže na druhej strane sú diváci a tí z neho spravili absolútny komerčný trhák. A aký veľký trhák to bol? No len počas prvého víkendu si ho prišlo pozrieť viac ako 50 000 ľudí. A aby sme si to uvedomili, na slovenské pomery je to naozaj gigantické číslo. No a keď si to dáme do kontextu, je to ešte šialenejšie. Perinababa totiž za prvý víkend porazila aj najväčšie hollywoodske bomby roka 2023, áno aj Barbie, aj Oppenheimera. Malá slovenská rozprávka na domácej pôde prekonala globálne fenomény. Takže to nás privádza k tej hlavnej záhade. Ako je preboha možné, že film, ktorý profesionáli odsúdili na zánik, prilákal do kín takéto davy? Odpoveď, a to je na tomto najlepšie, vlastne ani tak nesúvisí so samotným filmom. Máme tu teda taký menší paradox, však na jednej strane zdrvujúce recenzie, na druhej rekordná návštevnosť. Poďme sa teda pozrieť na prvú stopu, ktorá nám pomôže tento rozpor objasniť. Ako som už naznačil, kľúč k tejto záhade nie je v deji ani v efektoch. Je ukrytý priamo pred očami všetkých, v hlavnej úlohe. Predstaviteľ hlavnej postavy, Lukáša, totiž nie je žiadny tradičný herec. Je ním Lukáš Frlajs, jedna z najväčších, ak nie úplne najväčšia hviezda slovenského internetu. A rozsah jeho vplyvu je absolútne kľúčový. Jeho kanál Zrebný and Frlajs and Mojmír má vyše 360 000 odberateľov. To je obrovské číslo. A jeho najlepšie videá? Tie majú desiatky miliónov pozretí. Čiže vybudoval si obrovskú, aktívnu a hlavne extrémne lojálnu komunitu. Dobre, takže ako sa mu a jeho kolegom podarilo vybudovať takúto masívnu fanúšikovskú základňu? Ich stratégia je totiž kľúčom k pochopeniu celého úspechu Perinababy. Ich recept je v podstate geniálne jednoduchý, no uneveriteľne efektívny, tvoria krátke komediálne videá, často vo formáte typy ľudí, s ktorými sa každý vie stotožniť a ktoré sa ľahko zdieľajú. No a tu nejde len o to, že si niekto pasívne pozrie video, ide tu o budovanie komunity, o priamy vzťah s tvorcom. A to nás privádza k otázke, je to celé len o popularite, alebo existuje nejaký hlbší psychologický mechanizmus, ktorý vysvetľuje, prečo fanúšikovia dokážu úplne odignorovať kritikov a premeniť svoju online podporu na reálne peniaze za lístky do kina? Odpoveď prekvapivo nájdeme vo vedeckej štúdii, ktorá skúmala, ako náš mozog spracováva digitálny obsah. A celé sa to točí okolo jedného kľúčového konceptu – interaktivity. Čo to vlastne je tá interaktivita? No, zjednodušene povedané, je to schopnosť používateľa priamo ovplyvňovať obsah, s ktorým sa stretáva. Už nie je len pasívny divák, stáva sa z neho aktívny hráč. A presne to sa deje, keď fanúšikovia lajkujú, komentujú a zdieľajú videá svojho obľúbeného tvorcu. A toto nie je len teória, vedci to reálne otestovali v jednom experimente. Vytvorili fiktívny e-shop s rôznymi úrovňami interaktivity, od obyčajných fotiek až po plne interaktívne 3D modely. A potom sledovali, ako to ovplyvnilo pozornosť a pamäť ľudí. A to, na čo prišli, je úplne fascinujúce. Zistili, že vysoká interaktivita síce skvele upúta našu pozornosť, ale zároveň doslova vyčerpáva naše mentálne kapacity. Je to ako keby náš mozog mal obmedzené množstvo energie a keď všetku tú energiu minieme na klikanie, posúvanie a skúmanie, jednoducho nám už nezostane dosť na to, aby sme si zapamätali tie podstatné, neinteraktívne informácie. A toto je ten zlomový moment. Záver štúdie v podstate hovorí, že sa vieme tak ponoriť do tých interaktívnych prvkov, do tej hry, že nám úplne unikne hlavná myšlienka, to, čo nám mal ten obsah vlastne povedať. A tu sa nám už tá naša skladačka začína pekne spájať. Dobre, tak sa teraz vráťme k nášmu filmu a poďme si to celé poskladať. Blížime sa do finále, kde všetky dieliky do seba dokonale zapadnú.
Pozrime sa na to takto. Kritik sa pozerá na film ako na hlavné posolstvo. Hodnotí jeho kvalitu, príbeh, réžiu, ale fanúšik youtubera vníma ten istý film ako ďalšiu interaktívnu funkciu. Pre neho návšteva kina nie je o hodnotení filmu, je to o podpore svojho tvorcu. O tom, že je súčasťou komunitnej udalosti. Perrin Baba Dva svety nám tak vlastne ukázala úplne nový model úspechu. Dnes už nepotrebujete nevyhnutne súhlas kritikov, potrebujete komunitu. Komunitu, ktorá je tak zaangažovaná a lojálna, že jej podpora jednoducho prebije akúkoľvek negatívnu recenziu. Takže aby sme si to zhrnuli, ľudia nešli do kina kvôli filmu. Išli tam kvôli Lukášovi Ferlajsovi. Tie obrovské čísla návštevnosti neodrážali kvalitu diela, ale silu online komunity. Kritici hodnotili produkt, no fanúšikovia podporovali človeka. Dva úplne odlišné svety. A to nás zanecháva s jednou veľmi dôležitou otázkou do budúcnosti. Sme svedkami éry, kde tradiční strážcovia vkusu, ako sú práve kritici, pomaly strácajú svoj vplyv a je v dnešnom mediálnom svete tou najcennejšou menou práve ten priamy, interaktívny vzťah medzi tvorcom a jeho publikom. Prípad Perrina Baby nás lekšuje, že odpoveď by mohla byť jednoznačné áno,